Aké ste mali dojmy? Tak bola som samozrejme dojatá. Mala som čo robiť, aby som neplakala a myslím si, že jak by som to povedala, nie so všetkým som stotožnená, ale samozrejme, že ja to neviem ani potvrdiť, ani vyvrátiť. Veci, čo sa stali na koncertoch, viem sa vyjadriť len to, jak to bolo doma, ale myslím si, že ľudia odchádzali dojatí a že sa im to páčilo. Vo filme sú scény, s ktorými nie ste stotožnená. Ktoré to sú? Hej, tak myslím si, že tá na tých toaletách, čo sa odohrala, v podstate, že bol otec dlžný nejaké peniaze a sa mu vyhražali. To ma tak akože dosť zranilo, ale hovorím, neviem to ani potvrdiť, ani vyvrátiť, takže neviem sa k tomu bližšie ako vyjadriť. Takže vy ste mali možnosť nejak zasahovať do práce filmárov alebo do scenára? Áno, my sme s maminou scenár čítali, niečo malé sme upravili, ale hovorím, že scenár a papier teda znesie veľa, ale keď to vidíte odohraté, pôsobí to na vás úplne inak.